nie Boh. Čo toto má spoločné s Bohom? Je vôbec nejaký Boh? Vôbec som netušil, čo som sa dozvedel až po mojom návrate na Nový Zéland, že presne vtedy na druhom konci sveta bola moja mama na kolenách modliaca za mňa. Bola jediná veriaca z našej rodiny. Celý život sa každý deň modlila za rodinu, za deti, za všetkých. A Boh k nej práve prehovoril počas modlitby. Povedal jej, tvoj najstarší syn Jan je takmer mŕtvy. Modli sa za ňoho teraz. Ďakujem Bohu za ženu, ktorá poznala Boha a neprestala sa modliť za svojho syna a vytrvala až do konca. Nevynechajte ďalšiu časť tejto trojdielnej série, kde Jan McCormack opíše, čo zažil, keď s ním Boh hovoril tvárou v tvár. Nikto možno povie, ako by to mohla byť pravda. Chcem vám povedať, že u Boha je všetko možné. Verte, viem, o čom hovorím. Zatiaľ, dovidenia. You've been watching Revelation, the program with a biblical perspective. Teraz budeme sledovať druhý diel z trojdielneho svedectva Jana McCormacka. Tento mladý muž bol zasiahnutý smrtiacimi medúzami, v nemocnici lekármi prehlásený za mŕtvého, dali mu štítok na prsty na nohách a uložili do márnice. On sa najskôr ocitol v pekle a neskôr stal pred živým Bohom. Pre touto skúsenosťou Jan neveril ani v nebo, ani v peklo, ale teraz hovorí o týchto miestach, lebo Boh mu vrátil život, aby nás povzbudil v tom, že existuje život po smrti a existuje nové nebo a nová zem, ktoré Boh pripravil pre tých, čo veria, presne ako slúbil v Biblii v 21. kapitole knihy Zjavenia. Nech vás to povzbudí. Rozmýšľal som, možno, že existuje Boh, ale ktorý je to? Na svete sú ich tisíce a každý tvrdí, že on je ten pravý. Keď však zomierate, chcete si byť istí, ktorý je to. Nechcete vsadiť na nepravú kartu, aj keď ste hazardér. A tak tam ležím, premýšľajúc. Ja neviem, ak existuje Boh, ktorý by to mohol byť? Tak som povedal, Bože, neviem, či vôbec existuješ. Neviem ani, či ma počuješ, ale ak áno, tak ja ani netuším, čo sa mám modliť. Ak ma počuješ, mohol by si mi pomôcť modliť sa? Ako som tam ležal, pred očami sa mi začali zjavovať slova. Hovorili, odpusti nám naše prestúpenia a hriechy. Ako som ich uvidel, pomyslel som si, ako by Boh mohol odpustiť mne. Už je príliš neskoro. Ležal som a rozmýšľal. Boh mi nemôže odpustiť. V živote som urobil príliš veľa zlých vecí. Teraz chcieť odpustenie je pokrytectvo. Obraz mojej matky znovu prehovoril. Synu, modli sa zo srdca. Zo srdca? Moje srdce je také tvrdé ako kameň. Povedal som, Bože, neviem, či mi môžeš odpustiť. Neviem ani, či mi v srdci zostalo aspoň niečo mäkké, ale ak môžeš, úprimne ťa prosím, odpusti mi všetky moje hriechy. Prosím, odpusti mi. Ako som to povedal, slová predo mnou zmizli a zjavili sa ďalšie. Odpusti tým, ktorí sa previnili a zhrešili proti tebe. Znamená to odpustiť iným ľuďom? To môžem urobiť. Od prirodzenosti nie som pomstychtivý typ človeka. Bože, bez problémov môžem odpustiť hocikomu bez ohľadu na to, čo mi urobil. Ako som to povedal, zjavila sa predo mnou tvár domorodého taxikára. Napadlo ma, čo tento tu robí? Hlas povedal, si ochotný odpustiť mu, že ťa vyhodil v noci z auta a nechal ťa zomierať vedľa cesty? Pomyslel som si, nie, ty žartuješ, ja mu mám odpustiť. Bol som nazúrený na tohto chlapa. A hneď na to sa zjavila predo mnou tvár čínskeho hoteliera. Čo tento tu robí, napadlo ma. Hlas sa spýtal, odpustíš mu, že ťa nechcel vziať do auta a nechal ťa zomierať? Nie, povedal som. Keď som uvidel obe tváre, pomyslel som si, koho je to hlas? S kým to hovorí? Kto to hovorí ku mne? Tieto divné slová, mama ich nazývala modlitbou Pána. Môžem hovoriť s Bohom? Naozaj On ku mne hovorí? Nechcel som odpustiť tým mužom. Napadlo ma, ale toto môže byť skutočné. Bola to situácia ako v knihe Hlava 22. Časť zo mňa mala chuť položiť ruky na tých chlapíkov. Asi nie potlapkať ich, že? Nie ako kňaz, keď hovorí, Boh ti žehnaj, synu. Mal som chuť drapnúť ich pod krk, máš problém s dýchaním, netráp sa, raduj sa. Zaškotil by som ich. Ležím tu zomierajúci a mám pred očami tváre dvoch mužov. Čo s tým urobiť? Toto asi nie je nejaká zlátanina s rozprávkovým dedom Mrázom. Môže to byť naozaj. Povedal som, Bože, nechcem im odpustiť. Ale ak ty môžeš odpustiť to zlé, čo som urobil v mojom živote, a neviem, ako to urobíš, ale ak mi môžeš odpustiť, ako som ublížil iným ľuďom, ja odpustím týmto mužom. Nikdy sa ich nedotknem, nikdy im neublížim, nechám ich tak. Ich tváre okamžite zmizli.
A nové slová. Tvoja vôľa nech sa stane ako v nebi, tak aj na zemi. Rozmýšľal som, toto je Božia vôľa. 24 rokov som robil svoju vôľu, nezávislý, sebestačný. Povedal som, Bože, nepoznám tvoju vôľu, ale vyzerá to, že tvoj zázrak mi teraz zachoval život. Bože, ak si skutočný a počuješ ma, dávam ti svoju vôľu, podriadujem ti svoj život a budem sa snažiť nasledovať ťa počas celého môjho života. Ak to prežijem. Ako som sa to modlil, celá modlitba Pána sa zjavila predo mnou. Otče náš, ktorý si na nebesiach. Ako som sa ju modlil, po prvý raz v živote som naozaj vnútri porozumel každému písmenu tejto modlitby, že v nej hovorím k Bohu. Zostúpil na mňa úžasný pokoj a vedel som, že je tam nejaký Boh a on tam bol. A najlepšie, ako som vedel, som sa s ním pokúšal zmieriť. Ako som sa modlil túto modlitbu, zdalo sa, že sanitka zastavila. Zažili ste niekedy autohaváriu, keď sa zdá čas pomalený? Zdalo sa mi, že v sanitke sa zastavil čas, ako sa moje srdce sklonilo pred Bohom. Absolútne som netušil, akú kľúčovú rolu mala tá modlitba hovorená zo srdca a akú moc bude mať v udalostiach, ktoré ešte len mali nasledovať. Naozaj som nepochopil jej dôležitosť. Keď sanitka dorazila, preložili ma na vozíček a hnali sa so mnou do úrazovej ambulancie. Prvá osoba, čo ma uvidela, bola sestrička. Vyhrnula mi rukav a snažila sa zmerať mi tlak. Napumpovala prístroj a pozoroval som, ako ním zatriasla. Napadlo ma, čo s tým je? Buchla po ňom a pozerala na mňa s tým, že bude v neporiadku prístroj alebo ja. Keďže si myslela, že prístroj je určite pokazený, sňala mi ho z ruky, zobrala druhý tlakomer, pripevnila ho na rameno, napumpovala a opäť po ňom udrela. Potom začala klepkať nechtom po skle na mieste, kde mal vystúpiť ortuťový stĺpec. V tom okamžiku som sa začal cítiť ako pozorovateľ, ktorý sa díva, čo sa deje. Bolo mi jasné, že to nie je astrálna projekcia, ani vplyv liekov, ale smrť. Vedel som, že ak som opustil svoje telo, je to jednosmerný lístok a bol som tak blízko smrti, že som počul biť svoje srdce. Díval som sa na sestru, ako sa hrá s tlakomerom a myslel na to, že krvný obeh môže o chvíľu zlyhať. Sestra na mňa neurčito civela, že by som vlastne nemal žiť. Šofér mi uvoľnil rameno, odtlačil ju a hnal sa so mnou k lekárom, lebo vedel, že je zle. Keď sme tam dorazili, prvý doktor sa na mňa ani nepozrel, ale so sklonenou hlavou sa ma po francúzsky začal vypytovať, kde bývam a ako som starý. Pomyslel som si, synu, švihni si a pozri na mňa, lebo kým sa staráš o moju adresu, ja ti umriem. Keď sa konečne na mňa pozrel, rozmýšľal som, prečo hovorí francúzsky a nie anglicky a pozrel som na staršieho doktora, ktorý bol naľavo od neho. Tiež na mňa nehľadel, ale zdvihol oči, keď v izbe zostalo ticho. Keď na mňa pozrel, uprel som naň pohľad a povedal, Pane, bol som zasiahnutý 5 smrtiacimi medúzami. I hneď potrebujem protiet, som už takmer mŕtvy. Vbehla tam sestrička s nameranými hodnotami môjho krvného tlaku a podala ich doktorovi. Pozrel na ne a to, čo uvidel, spôsobilo, že celá intenzívka zrazu ožila. Boli ste tam niekedy? Musí to byť s vami vážne, aby vás tam dali. Pozoroval som tých ľudí, ako začali behať, odnikiaľ sa zrazu objavili ďalší s infúziou a inekciami a i hneď začali do mňa pchať ihly. Doktor povedal, drž sa chlapče, maj oči otvorené, snažíme sa zachrániť ti život, protilátky na jed, infúzia, dextróza na dehydratáciu, drž sa. Udierali ma po ruke, zdvihli kožu a zapichli ihlu medzi druhý a tretí prst. Spočiatku som netušil, čo to vlastne robia. Potom som videl, ako sa tam zväčšila cieva a pochopil som, že hľadajú nejakú cievu, ktorá ešte nezlyhala. Ako ju našli, sestrička bola taká nervózna, že ihlou behala zo strany na stranu. Cieva naplnená tekutinou prešla až sem, ale nič z nej neotekalo. Sestrička mi masírovala predlaktie, ale bez výsledku. Tekutina zostala v ruke a neprúdila ďalej. Napadlo ma, cievy mi zlyhávajú, to je veľmi zlé. Ležal som tam a premýšľal. Toto ma nedostane. Prežil som v živote všeličo. Zatnem zuby a musím cez to prejsť. Nedostane ma to. Pozbieral som všetky sily, aby som udržal oči otvorené, ale kvôli potu, čo mi stekal do očí, som nemohol poriadne vidieť. Perami som už nemohol hýbať, tak som chcel zdvihnúť ruky a pretrieť si oči, aby som videl. Obe ruky však boli úplne paralizované a nechceli sa pohnúť. Pomyslel som si, nie. Skúšal som otočiť hlavu v domnení, že ak ju dostatočne otočím, pod mi vytečie a opäť budem vidieť. Krk však nereagoval, paralýza zasiahla už aj krk.
Nevedel som, čo robiť, tak som skúšal silno žmurkať, aby som dostal aspoň časť tekutiny z očí. Ale ako som to robil, cítil som, ako jed začína prenikať spätne cez kapiláry do očných jamiek. Cítil som, ako je tam jed pumpovaný a viečka mi oťažievali viac a viac. Prišlo to až tak ďaleko, že ak by som ich na chvíľu nezavrel a nedal si pauzu, už by som ďalej nevládal bojovať. Tak som si povedal, zavriem oči, na chvíľu si pospím a potom pokračujem ďalej. Keď som to urobil, nastal hlboký výdych a zrazu som mal veľmi zvláštny pocit. Podobalo sa to silnému uvoľneniu a zdalo sa, že zápas o prežitie skončil. Nevedel som, čo to je, ale lekári mi neskôr povedali, že keď sa vrátili, oči som mal zavreté a nemal som žiadny puls. Stratili ma, jednoducho povedané, zomrel som. 15 minút som bol mŕtve telo, kus mesa. Preto ma vyviezli z intenzívky a previezli ma do inej časti nemocnice, kde odkladali mŕtve tela predtým, než ich umiestnili do márnice. Takže moje telo odviezli z intenzívky niekam inam. Ja som vôbec netušil, že som bol vyhlásený za klinicky mŕtvého. Mne sa javilo, že spím. Problém bol, že keď som zavrel oči a všetko tým malo skončiť, zrazu som neležal, ale stál som tam spriamený a bol som čulý a vedel som, že nespím. Ďalší problém bol, že tam bola absolútna tma. Prvé, čo ma napadlo, bolo, prečo tí lekári nezasvietia aspoň nejaké svetlo? Čo tu tak šetria? Prečo to robia? Toto je čudná nemocnica. Tak som tam stál zvedavý, ako dlho som vlastne spal. Chápte, pred chvíľou som v nemocnici a hneď na to v úplnej tme. Napadlo ma, asi mám stiahnuté zrenice, musia si zvyknúť na tmu. Tak som úprimne hľadel, čakajúc na rozšírenie zreníc, ale nikde ani kúsok svetla, bola tam úplná tma, ako v tmavej komore. OK, niekde bude svetlo.